hokejový majster sveta. Môžem si chytiť? Páči, môžem povedať, že mne sa zdá najškarečia z nich. Fakt? A jeho krásna manželka. Čo je zlé na tejto fotke? Nemá vonku jazyk. Majú doma o zábavu postarané. Kde je Slovensko? Čo je Slovensko? Kto je Slovensko? Nová zábavná talk show. Celá príhoda je o tom, že vlastne celé požiadanie po ruku som prestral. Sorry. Čau, Luisa. V stredu o 21.35 na Jojke.